Romantická večera Berty s výhľadom na Luník 920. Máš paličku? Vyšli sme si trošku na prechádzku so psíkom, ale dnes máme jednu veľmi dôležitú úlohu. Počul som, že sa u nás dá kúpiť v automate street food. Ja som naposledy v automate si kúpil asi teplú kukuricu v Japonsku. Tak som zvedavý, že aký automat so street foodom je v Košiciach. Náš psíček zatiaľ nenašiel ešte ani jednu hľuzovku, ale čo si našla? Stačí raz, Berty, ne? Jasné, však netreba sa prepracovať v nedeľu. Umyť labky, Biri. Labky, tak, poriadne umyť labky. Ideme na to, Berty. Už to vidím. Tu? Ale tak to nie je automat, to je normálna nejaká maringotka. Toto vyzerá ako klasický street food, ale my hľadáme automat na street food, Berty. Automat. Je to tu, Berty. Našli sme to, sleduj sem. Objednať výrobok mesiaca je slaninová, Berty. Tri, 2, 1. Odkiaľ to príde? Je to teplé, predstav si. Ukáž. Všetci sú zvedaví. Ale ináč musím povedať, že vonia to. Ako pizza. Vonia to ako normálna pizza a vyzerá to ako normálna pizza. Ideme ochutnať. OK, Berty, takže začína chvíľka pravdy. Vyskúšame, ako chutí tá pizza. Jak tak pozerám na tú pizzu. Potrebuješ svoje naradie? Potrebuješ k nej nožík, Berty. Na to, že to vyšlo z automatu za 3 minúty, tak som čakal niečo také ako klasická mrazená pizza ristorante alebo niečo také. Ale toto tu je klobúk dole. Finom, Berty. Riad je umytý, Berty. Ideme ešte na jednu. Dupľa. Vieš, prečo je taká dobrá, Berty? Lebo je so slaninou.